Priatelia, všetkých vás zdravím, vítam vás opäť pri ďalšom videu a tentokrát sa pozrieme na takúto stoličku od firmy Chemical Works. Jedná sa v zásade o tzv. Tretí typ alebo tretiu stoličku, ktorá táto firma vyrobila. Prvú generáciu, alebo teda ten prvý typ osobne sám používam aj ja. Potom prišla tzv. Upravená verzia, kde sa dalo dokonca to sedadlo alebo tá časť, na ktorej sa sedí, sa dala odnímať a dala sa používať napríklad ako taká podložka pod kolena. A toto je v zásade úplne iný typ, úplne iná stolička. Vyzerá, ako som už spomínal, nejako takto. Čiže ja ju tu mám ešte teoreticky v demonte, tak ako to prišlo, tak to tu mám. Čiže dnes si povieme také moje prvé dojmy zo stoličky, že ako sa na nej vlastne sedí, ako sa s ňou bude teoreticky pracovať a ukážeme si taktiež aj nejaký taký postup, ako tú stoličku poskladať. Čiže obsah balenia samozrejme obsahuje sedadlo, nejakú obruč, podložku, kolieska a nejaké profilované takéto plechy. Opäť je tu takáto veľká závitová tyč a taktiež takýto systém na rýchlo upínanie a povolenie, čiže na rýchle nastavenie teda tej výšky, predpokladám. A samozrejme kolieska a za takéto dva sáčky šrobíkov. Ja osobne moc nemám na takéto skladačky, ale samozrejme skúsme sa s tým popasovať. Taktiež trošičku možno bude problém, keďže v návode nie je úplne presný postup, ako tú stoličku skladať. Čiže v zásade nie je tam napísané, že čo sa má skladať ako prvé, ako druhé, ako tretie, nie je tam nejaký postup. Je tam v zásade nakreslená iba stolička, ktorá je už poskladaná a je popísané, vlastne očíslované, že čo k čomu patrí a takto by to vo výsledku malo. Neviem, či to bude vidieť, vyzerať, hej. Čiže to trošičku tak zamrzelo, ale nevadí, skúsme sa tým nejako popasovať. Samozrejme video budem robiť najviac krát, pretože pravdepodobne to nepôjde ani mne hneď na prvý krát, čiže pôjdeme sa do toho pustiť a ja vám vlastne ukážem taký nejaký postup, ako to čo najlepšie a najrýchlejšie zložiť. Samozrejme, nejaké prípravky alebo teda nejaké kľúčiky by to malo obsahovať. Áno, je tu aj nejaký kľúčik, aj to imbusový kľúč, čiže nie je potrebné žiadne náradie, nejaké extra, hej, všetko dostanete v balení, čiže týmto sa trápiť nemusíte a ja to teda pomaličky, ale iste idem teda skladať. Začnem tak úplne od spodu, začnem tými kolieskami a pôjdeme ďalej. Dúfam, že sa mi to podarí, tak poďme na to. Takže máme poskladanú túto spodnú časť, kde som si ako prvé osadil kolieska. Samozrejme, postup je taký. Nasadíte koliesko, vložíte túto vlastne plechovú časť, tú spodnú, navrch dáte tento profilovaný plech, použijete perovú podložku a na to dávate matičku s klobúčikom. Čiže ešte raz, koliesko, plech, tento plech a znova na to matička. Netreba to doťahovať naplno, pretože ešte s tým budete manipulovať a v prípade, že by ste si to dotiahli úplne, tak sa vám môže zdať, že sa vám to bude potom priečiť, že to nebude celkom dobre sedieť, čiže ako môžete vidieť, mne sa to ešte komplet celé takto hýbe, čiže mám to sedené takto a ideme osádzať túto obruč, ktorá sa bude montovať vlastne na kraje tých profilovaných hrubých plechov. Podľa návodu je potrebné použiť skrutky označované ako 11, 13 a myslím, že 10, je tam podložka, ak sa nemýlim, 10, 13, áno, 10, 13 a 11, takže skrutka, podložka a matka. Budú sa používať na toto skrutky s dlhším závitom, hej. To vlastne budete vidieť, lebo je to dosť ďaleko. Ale v zásade máte tu dva typy skrutiek, jedné sú dlhšie, jedné sú kratšie. Tie dlhšie sa budú práve používať na uchytenie tejto obruči
hej? Čiže po krajoch. A pravdepodobne tie kratšie, tých je tu podstatne viac, tie sa budú skrutkovať kvázi na túto stredovú časť, ktorá bude v strede, je so závitom, čiže do tej stredovej časti pôjde táto závitová tyč, na ktorú sa bude v tejto časti skrutkovať už samotné sedadlo. Čiže ja si idem skúsiť naskrutkovať teda tú obruč. Taktiež pri montáži nepriťahujte to úplne naplno, nie je to treba, pretože pravdepodobne možno sa aj s tým ešte bude treba niekde pohybovať. Čiže nasadiť len skrutku, matku, podložku, teda skrutku, podložku, matku a nechať to teoreticky v takom uvoľnenom stave. A už keď to bude všetko pospájané aj s tou stredovou časťou, vtedy sa to znova všetko popriťahuje, aby to už sedelo tak, ako má. Čiže poďme skúšať montovať teda tú obruč. Takže obruč je osadená. Znova, nepriťahoval som to žiadnym náradím, iba čisto rukou. Môžete vidieť, len to všetko ešte úplne povolené. Ale výhodou je to, že tá obruč vlastne po osadení, tak vám to už kvázi takto pekne určuje ten tvar, kde bude zapadať táto časť. Čiže teraz beriem skrutky, tie kratšie, a idem ich osádzať a pomaličky prikrúcať teoreticky tú stredovú časť. Samozrejme, ešte medzi tým sa tie profilované plechy medzi sa budú spájať z týchto vonkajších strán, čiže to si ešte ukážeme. A ešte, aby som zabudol, pod každú skrutku, hej, ako prvé ide skrutka, podložka a potom matička. A ako som už spomínal, nepriťahovať to nejakou silou, stačí to len takto jemne. A keď to bude teoreticky zošrobované aj s týmto stredom, tak už potom sa to bude môcť všetko popriťahovať. Čiže poďme si osadiť teda tú stredovú časť. Takže v tomto kroku som si pospájal tieto profilované plechy s skrutkami. Podľa návodu som použil skrutky dlhšie. Znova skrutka, podložka, matička. Pritiahol som to len čisto rukami, skrz toho, aby to predsa trošičku povolilo v prípade, že budem osádzať túto stredovú časť. Ešte táto stredová časť príde sem a použitie je krátke skrutky, táto podložka proti povoleniu, znova pritiahnuť a teoreticky sa táto stredová časť už môže pritiahnuť úplne s tým kľúčikom. Mám tu nejakú podivne veľa podložiek, čiže pravdepodobne som niekde nedal, kam som dať mohol, čiže nakoniec ich porátam, koľko sa mi ich zvýšilo a potom teoreticky nejakým takým systémom to skúsim pohľadať, kam by teoreticky ešte tie podložky mohli ísť a potom doplním ešte nejaké info, že kam tie podložky by mohli teoreticky ešte vojsť. Čiže skrutky mám pripravené, čiže ideme osadiť vlastne stredovú časť. Naskrutkujeme, potom týchto 5 skrutiek použijeme na osadenie v zásade tejto časti. Čiže dokonca 5 skrutiek, tu idú iba 4, každopádne bude keď tak do rezervy. Naskrutkuje sa táto sedacia časť, tá sa potom naskrutkuje do tejto stredovej časti, ktorú idem momentálne naskrutkovať. Takže naskrutkujeme a pokračujeme ďalej. Takže stredová časť namontovaná, pritiahnutá už naplno, čiže v tejto časti je ideálne dotiahnuť si tieto spoje, kde sa spájajú tie jednotlivé profilované plechy, podoťahovať si tú obruč, podoťahovať si kolieska a na túto vrchnú časť ide táto objímka na tzv. Rýchlospojku. Čiže tam sa vkladá táto sedacia časť. Ja som si to už doskrutkoval a použil som tie skrutky, ktoré boli v balení. Jedna bola navyše. Použil som podložky, naskrutkoval som to a tak to nejako mohlo ísť dovnútra, hej. Bude to treba možno ešte namazať, ale takto nejako sa to vloží dovnútra. Netreba sa báť,
tým, že tá tyčka taká vysoká, že by sa vám to sem nevpratalo, tu v strede je na to spravená diera. Pravdepodobne by to malo byť vycentrované, až som to poskladal správne úplne na stred, čiže tá tyčka by sa mala dostať do toho otvoru. Čiže ja si to teraz všetko vlastne podoťahujem a idem si skúsiť na ňu sadnúť, že ako sa to vlastne bude teda správať. Tak, poďme na to. A takto vyzerá stolička už po zložení. Čiže, čo sa týka nejakej bilancie, čo sa nám zvýšilo, tak je tu 2, 4, 6, 8 podložiek klasických a podložiek voči, teda proti povoleniu je 2, 4, 6, 8, 10. Čiže 10 podložiek proti povoleniu, čiže pravdepodobne bude treba dať ešte z týchto vnútorných strán, kde sa kvázi spájajú tieto profilované plechy, tak zo strany, kde ide matka, tak v tom prípade to bude úplne sedieť, tých 10 podložiek sa vlastne spotrebuje sem. Tých klasických 8 netuším, teoreticky sa nemusia ani použiť, nie je to nejaká vec, kde je potrebné, aby tie podložky tam boli. Čo sa týka skrutiek, zvýšili sa nám tu, dobre pozerám, 3 tie dlhšie skrutky, 4 skrutky, tie dlhšie a jedna skrutka, ktorou sa upevňovalo teoreticky toto sedadlo. Čiže aj tie podložky neprišli úplne v takom presnom počte, že sú potrebné na montáž, takisto vidíte aj skrutky. Netuším, že kam by ešte mohli ísť, keďže skrutky už sú všade, čiže pravdepodobne sú do plusu v prípade, že by sa niekomu stratila nejaká skrutka, po prípade podložka, tak netreba sa bať, sú aspoň v tomto prípade boli do rezervy. Čo sa týka sedenia, zatiaľ momentálne z takého krátkeho testu sedí sa na nej veľmi dobre. Tie kolieska sú tichučké, sú veľké, čo ocenia hlavne dielne, ktoré majú podlahu ako máme aj my. Čiže takú tú, jak sa to hovorí, Swiss-Trax, niekto to nazýva, taká tá mriežka, hej, tá plastová, tak jazdí to po nej veľmi dobre, hej, čiže sa to nezasekáva. Tým, že sú tie kolieska trošičku také väčšie, chodí to po tej podlahe veľmi dobre. Čo týka tej pohybnosti tohto sedenia, trošku to vrzga, bude to treba potom ešte premazať, je to fakt veľmi dobre, sedí sa na tom dobre a otáča sa na tom veľmi dobre aj v prípade, že na tom sedíte. Ja vám poviem tak, ja mám trojcifernú váhu na váhe, čiže záťažový test je veľmi dobrý a pod mojou váhou sa to stále točí fakt veľmi, veľmi ľahúčko. Čo sa týka nastavenie toho sedadla, tak klasicky, hej, vykrútiť a tá podložka vlastne ide hore. Poskladal som to pravdepodobne dobre, pretože tá závitová tyč, ten presah ide presne do toho stredu, čiže to je fajn. Stolička vrajím pôsobí dosť masívne, čiže nejaké také ťažšie váhy sa určite nemusia báť na to sadnúť. Ako som spomínal, mňa to udržalo a podobne sa to hýbe veľmi, veľmi dobre. Čiže asi tak. Čo sa týka sedačky, nie je primárne určená len pre detailerov. Samozrejme má široké využitie, dá sa použiť nielen v dielniach. Samozrejme, napríklad, čo som si všimol, viem, že ho používajú aj bubenici, sedia na také podobné stoličke. Hej. Nie je to úplne takáto, samozrejme je to trošičku iná sedačka, a hlavne oni nemajú vlastne túto časť, lebo im to nie je potrebné. Ale využitie fakt má široké, nie je to len využitie len čisto v tých dielňach. To sedenie na tej podložke je fakt veľmi dobré. Materiál je to v úvodzovkách koža, ale všetko dobre vieme, že to je nejaká taká náhrada, čiže v úvodzovkách ekokoža. Uvidíme, ako sa ten povrch bude správať počase, keďže vieme, že tie ekokože zvyknú praskať, ale myslím si, že natiahnuť to nejakú novú látku, po prípade koženku by nebol problém, ale samozrejme sa vám to nestane hneď po nejakom pol roku, hej, bude to musieť byť určite nejako viac opotrebované. Čiže momentálne, čo sa týka mňa, tak stolička fajn, super, je určite lepšia ako tá prvá generácia, pretože to sedadlo bolo v tej prvej generácii plastové a mnohokrát som si musel dávať podzadok
uterák alebo nejakú takú podĺžku, pretože po nejakom takom dlhšom sedení to už bolo také, že nebolo to celkom fajn, ale stolička taktiež veľmi dobrá a ja si myslím, že toto je fakt veľmi dobrý upgrade. Tie stoličky sú fakt dosť masívne, v tejto spodnej časti sa nachádza taký odkladací priestor, poprípade na nejaké pasty, kotúče, poprípade nejaké handry, čiže toľko asi snáď z mojej strany. V prípade, že by ste mali nejaké otázky, kľudne píšte pod video, my sa budeme snažiť odpovedať čo najskôr. Čo sa týka toho zloženia, nie je to nič také tragické, netreba na to ani nejako zhruba veľa času, dajme tomu na nejaké pol hodinky by ste mohli mať stoličku kompletne zloženú. Čo sa týka toho náradia, je fajn, je to tu, môžete si s tým pomôcť. Ďalšia vec je, kto má nejakú račňu, tak jasne, môže použiť račňu, pôjde mu to rýchlejšie. Ešte taká vec, pri doťahovaní tých koliesok by bolo fajn použiť ďalší kľúčik, myslím, že to je asi 13, pretože tie kolieska vlastne z tejto strany, od spodu toho kolieska je jedna skrutka, potom ide závit a navrch dávate vlastne matičku a keď chcete dotiahnuť tú matku, tak vlastne točíte vlastne celým už tým závitom, čiže bolo by fajn týmto tenečkým kľúčikom chytiť si tú spodnú matku a použiť ďalší kľúčik, ďalšiu 13 a pritiahnuť tak úplne, že na doraz, pretože rukou to nedokážete udržať, pretože točíte celou vlastne tou miskou a v rukách to nie je možné nejako udržať. Po prípade to možno bude stačiť, keď to dotiahnete len rukou, ja som si to dotiahol potom ešte takou kvázi takou tým kontrakľúčom, že som si to chytil vlastne od spodu a z vrchu ďalším kľúčikom som si to ešte pritiahol, to len tak pre istotu. Čo sa týka ostatných skrutiek, tam problém žiadny nebol. Ja ešte možno doplním tie podložky proti povoleniu na túto vnútornú stranu, aby tam boli už keď sú tu a budeme ho používať, budeme ho testovať a budeme zisťovať vlastne ako to v praxi vydrží, koľko vydrží, ako sa na nej bude sedieť, čo sa týka nejakého takého dlhodobejšieho hľadiska, pretože všetci vieme, že keď sa robia auta, tak pri tých autách sedíme niekoľko hodín, čiže pravdepodobne to bude taký dlhší test. Čiže priatelia, z mojej strany snáď všetko. V prípade otázok, ako som spomínal, ľudia píšte, komentujte, budeme sa snažiť odpovedať každému. A ja vám ďakujem za pozornosť a zatiaľ ahoj.